Je tu ďalší diel série Anglické s Yetim. V dnešnej lekcii, v dnešnom videu začínam novú jednotku, 10. v druhej sekcii. Budem sa tu rozprávať o prírode. Sprievodca. Kľúčové frázy. It's not very sunny this morning. Dnes ráno nie je príliš slnečno. The weather is always crazy in April. Počasie v apríli je vždy šialené, bláznivé. It's too quiet at the lake. U jazera pri jazere je príliš ticho. It's warm because it's summer. Je teplo, pretože je leto. The flowers in the park are beautiful. Kvety v parku sú pekné.